Túlavé psy. Túlavé psy. Hej. To, že je ich veľa. No to, že keď nejaký je, tak nejako to moc neriešia. Buď ho automaticky odstrelia a mala by byť taká nejaká adopcia vymyslená. Že proste zobrať do nemocnice, ošetriť a potom ponúknuť. Proste funkčnejší systém. Hej, jak čo je v Amerike, alebo niekde proste. Čo sa týka ochrany zvierat na Slovensku, nevyznám sa veľmi v tejto problematike, aké konkrétne druhy tu sú a tak ďalej, ale je mi asi jasné, že to súvisí so širším problémom ochrany životného prostredia ako takého. Zdá sa, že tie lesy sa často vyrubujú a dosť sa to nerieši, vláda toho pomerne možno málo investuje a tak tláva trošku, takže v prvom rade táto otázka by sa mala vyriešiť. Ten výrub lesov, opatrovanie toho prostredia životného pre tie zvieratá, aby mali mať tie svoje prirodzené podmienky na život, aby ho mohli mať zachovaný a takže toto vidím ako najväčší problém. No ja považujem za taký špatný, najhorší prístup od ľudí voči zvieratkám, týraní zvierat, nezodpovednosť voči zvieratkám, kúpia zvieratka malým deťom a potom, keď dospie zvieratka, vyhodia jednoducho na ulicu, zbavia sa ich. Potom samozrejme sú plné útulky a tak ďalej, no tak tento problém sa považoval za najdôležitejší. Nezodpovednosť proste. Kupujú zvieratka deťom ako hračky, ako plišových medvedkov a potom ich jednoducho vyhodia. To je také najväčší problém. Tí ľudia sú úplne bezohľadní akože voči zvieratám, že ich podľa mňa nezaujíma ochrana zvierat a skôr myslia na také bežné veci, ako zarobiť peniaze a takto. Hlavne by mali do rúk dostávať zvieratka ľudia, ktorí si zaslúžia, ktorí sa vedia o nich postarať. No, asi toľko a je málo miesta vlastne v útulkoch rôznych. Napríklad včera som bola venčiť a stretla som veterinárku a venčila psíka, ktorú si tam odložili ľudia a 3 mesiace tam už bol ten pes, že už sa nechcel, to rok mal asi ten pes. Takže tak no. Ľudia sa nevedia o to starať a berú si ich a potom ich vyhadzujú na ulicu. Asi najväčší problém je taký, že keď sú ľudia k sebe bezohľadní, tak k tým zvieratám nevidím nejakú výnimku, že by mali byť lepší. Skôr je to také snobstvo, že ľudia si aj obľúbili psíkov napríklad a mačičky, tak tomu sa venujú, ale ostatné také zvieratá, napríklad kvartu, keď vidia bebedičku, tak malé deti už ani nevidia, čo to je, a tí dospelí ako keby neexistovali. Iné zvieratá proste nemáme. Sme možno taká generácia, a najmä tá mladšia, taká bezohľadnejšia k prírode vôbec, aj keď priznám sa, som si myslel, že po tej revolúcii práve viac takého súcitu budeme mať v tej prírode, ale vyzerá to tak, že za všetkým sú len peniaze a u zvierat tam na tom nikto nezarobí. Asi tam ide skôr tie výdavky a to sa dneska veľmi nedosí.